Ja sa nerozchádzam. Ja ich posielam kade ľahšie, napísala. A bola na to ešte hrdá. Anita reagovala na môj post o mužskej oddanosti. Písala som o tom, že oddanosť tvojho muža má svoje pravidlá a že to, či sa muž pre teba rozhodne, nie je náhoda. Dá sa to ovplyvniť o mnoho viac, než si možno myslíš. Pretože láska sama je nevyhnutná, ale nestačí. A možno to poznáš. Chémia jak sviňa, láska vám obom roznežnila srdce, ale aj tak si vybrala inú. Alebo to bol vzťah, ale on sa nerozhýbal k záväzku. A keď si ho pustila, no chvíľku sa oženil s niekým iným. Nie preto, že by trucoval, ale preto, že stretol ženu, ktorá mu dala to, čo on potreboval. A tak som Anite napísala. Naozaj si hrdá na to, že ich posielaš preč kade ľahšie? Alebo to skôr znamená, že ti muži nedávajú rešpekt? Že sa pre teba nikdy nerozhodli? Je to tvrdé? Možno. Ale je to pravdepodobné. Dobrá správa však je, že sa to dá naučiť. A to, čo je treba, aby sa pre teba muž rozhodol, môžeš aj ty získať. A presne o tom je tréning 3 tajomstvá mužskej oddanosti. Tréning v hodnote a neskôr v cene 100 eur. Ale teraz, tu a teraz, iba za 7. Čo najhoršie sa ti môže stať? Že zlepšíš svoje vzťahy. Čo najlepšie sa ti môže stať, keď prídeš? Že muž, ktorého chceš, sa pre teba konečne rozhodne. Takže klikni nad alebo pod toto video, kde vidíš možnosť a poď sa pridať do tréningu hneď teraz.